Takže čaute ľudia, dneska vás vítam u nového videa z Counter Strikeu. Ideme. Ideme kasal. Deathmatch sa mi nechce. Viete. Takže počkáme, kým sa to začne natáčať, hej. Tak. Dúfam, že to ako vyhrám. Počkajte chvíľu. Som naspäť ľudia. Terorist. Musíme počkať, pokiaľ dohrajú. No. Takže to bolo veľmi nečakané, ale oni som teraz... Krásne, veľmi. Fúha, tam bolo dvaja, tak to ja nemá na opačnú stranu. Ďakujem vám chlapci, veľmi. Ďakujem. MP9, ty vole, ja som mal iba pištol. Ty vole. Ty, to sa nedá. Ľudia, aby ste vedeli, aby ste sa mi nesmiali, ja som to hral pred 3 rokmi, viete. Teraz som to po 3 rokoch zapol. A ešte to stále neviem, hej. Niekedy dám síce také 3 killy, 4 možno, ale ináč, to neviem. Ináč neviem. Ja nedám toľko killov ako tento tu borec. Máte, no, skoro, nemá takisto ako hej. Ale musí to dať. Počkajte, ja si dám kameru bližšie, aby ma bolo počuť. Tak. Už ma bude asi počuť možno, neviem. Takže tak. Teraz počkajte ľudia, lebo kamera mi zavadza. Tak. Možno. Mám flashbang. Ojojojojoj. Idem na bečko, ľudia. Stadiaľ to príde určite typek. Aha, možno by prišiel ľudia, hej, ale to bude možno na nich, že či prídu, ale shit. 40 HP. Zabil som ho, yes. Prvý kill. Ujojoj. Kryjem sa zadu. Poď. Nemá na to ísť nutier. Aj tento bude dead, no. Ďalší. Fúha. Ty vole, zozadu pekne, zo snajperkou hlavičku dal. Ľudia, ako, ja som toto moc nehrával, no, párkrát, hej, ale už som sa na to naučil. Zvykol som si, ideme teraz na bečko znova, lebo už nebudem chodiť na Ačko. Sorry, že to laguje, lebo ešte si sťahujem jednu hru. Akačko pre mňa je najlepšie, nie je najlepšie, ale moc kope, viete. Glock, mne sa páči viac, Glock 17. Než Glock 19. Krásne, ďakujem veľmi pekne ľudia. A idem hore. Mám posledné 68 nábojov mám. Pôjdu z hora.
Krásne, ide z hora, pekne. Budem tu kempiť. Ale ľudia, viete čo, aby to bolo napínavé? Krásne ti, ďakujem. Nice. Na 3 hity ma dal. S čím ma dal? S Glockom? Ja nehovor, za 3 hity, ty kokos. Aby som dal 2-krát do hlavy a netrafil by som ho, ty vole. No podaj aj to, prosím. Išiel by som do Country Terrorist, lebo oni tam majú M-ky a mne to je pre M-ku najlepšie, ako, no, super. Nevadí. Možno to na budúce vyhráme. Ty vole. Pri CS-ku nebudem mať rage, jak žolík. Ty vole. Flashbang. Ty vole, chcel by som skúpiť nejakú kejsku. Flash. Chytaj. Prvý kill. Ja idem dozadu, chlapci. Počkať, len tu. Kto má bombu? Ty vole, ale oni tu kryli iba dvaja a my traja, ty kokos. Ne, jeden zechol. Tu je ďalší. Ty vole. Prečo sa mi nejde hýbať, ty vole? Jaj, boha. Fuj. 59, 60 FPS-ok. A ping mám koľko? 91. Fújha. Dobre, ideme teraz na dvere. Fuj. Ďalší. Chlapci, ďakujem vám veľmi pekne, ste veľmi dobrí. Budem tu takto. Nečakal som, že sa dá vyskočiť na teammate. Budem tu. Tu je bomba, ty kokos. Ja sa fakt bojím, hej. Ty vole, hej. Tlieskam. Super. Aha, veľmi, fajné. Úplne. Ty kokos! Skúsim brokovnicu, chaloši. Brokovnicu by sme mal dať. Smoke im hodím presne ničer. Flash. To hodím vám tam, chlapci. No tak brokovnicu sa budúce neviem! Boha! No, veď tam stojí za... Ísť do pi... Kokot! Jaj, do piči, veď vyhraj! Ty... Hraj. Aha, tu je. Čo si slepý? No. Obidvaja sú na jednej strane, jedného nevedia nájsť. 6 sú tam, ty kokos. No, tu sa skováva. Kúknite na ňo. Aha. Buzík.
A jem tu dole sa zakopáte, to ide. Preskúmam mapu ináč. Oni museli takový kokos. Flashbang, boom. Ľudia, budem niekedy aj streamovať. 3000 a flashbang, no tak flashbang som ne. Dobre, sú na bečku všetci, super. Iba ti položí bombu. Čo ste, vymletí? Alebo čo ste? Tu je týpek. Ako si zdokol? Vyjebanec. Skurvený. Do piči. Čo som? No, mám bombu, takže som jak prvý, ty kokot. Jaj, pán Božko ma vytrestal. Ach, jaj. Tu máte prekvapko. Načo? Načo si to tam hodil? Psychoš. O, ty budeš prostý chlapec. No to už na tebe vidím, ty kokos. A ja budem s tebou mŕtvý. No, ty buď tam, ja budem tu, dobre? Keď skápeš, neželaj si ma. Prosím, choďte do piči. Boha vášho. No. Ľudia, toto bude celé video, lebo už nemám na to nervy, samozrejme. Ak by ste chceli streamy na TikToku alebo na Twitchi, alebo hoci kde na YouTube, tak ľudia mi povedzte do komentárov. A možno zapriem stream. No, tak sa tam vidíme. Tak čau. Te. Ja.